Vážení hostia, pohodlne sa usaďte, urobte si pohodlie, vypnite si mobilné telefóny. O chvíľočku začíname. Dobre, pohovoríme o tom. Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj. Na tvojich holiach nádhery tróňa, v údolí šumí haj. Na tvojich poliach si spievali otcovia naši, pracovali. Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj. Ej, mamo, čím v svete jedinú, kde radosne sa hrám. Tu si milujem, jej šťastie prajem a srdce svoje dám. Tu šumia hory a potoky, vás spieva krásne im do noty. Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj. Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj. Vážení hostia, dámy, páni, milí kolegovia, študenti, všetci pozvaní, želám vám krásny, dobrý deň. Mimochodom, útorok. Nevidím vám do tvári, lebo mi svietia do očí, ale som veľmi rád, že sa tu môžeme všetci v tomto momente stretnúť. Toto je nielen pre mňa osobne, ale pre celý kolektív, v mene ktorého sa k vám prihováram, veľmi slávnostná a dôležitá chvíľa. Moje meno je Radovan Kolarčík a budem vás prevádzať celou touto slávnostnou akadémiou, ktorú sme pre vás pripravili pri príležitosti 135. výročia našej školy, teda Strednej odbornej školy gastronómie a služieb. Táto škola vznikla kedysi dávno, v roku 1888 a svoju históriu píše až do dnešných dní. Nechcem sa príliš venovať histórii školy, pretože tu si môžete naštudovať. Napríklad na stránkach našej školy stačí, keď si dáte do vyhľadávača SOŠ, GAS, SDH 3 Prešov. Nerobte to prosím hneď, urobte to až neskôr.
Veľmi sa teším, že sme sa tu dnes všetci zišli. Dovolte mi hneď na úvod poďakovať hlavne divadlu Jonáša Záborského, ktoré nám umožnilo využiť tento nádherný priestor. Chcel by som sa poďakovať všetkým pracovníkom, ktorí s nami nadštandardne spolupracovali. Ďakujem, že ste prijali pozvanie, všetci vy, ktorí ste tu, ľudia z vyššieho územného celku, takisto riaditelia škôl, všetci vážení hostia, všetci študenti. Mám trošičku trému, ale tajne dúfam a pevne verím, že to na mne nie je až tak veľmi poznať. Ja vám prajem krásne chvíle prežité v rámci dnešnej akadémie, ktorú sme pre vás naozaj starostlivo pripravili. Pred chvíľočkou s vami hudobne komunikovala naša veľmi talentovaná a šikovná žiačka Kristýnka Richvajsová. A už o maličkú chvíľočku budete môcť na doskách, ktoré znamenajú svet, vidieť mladých tanečníkov z tanečnej školy Frimart, ktorej majiteľkou je taktiež naša absolventka. Volá sa Lucia, dnes Frimerová, kedysi, keď drala školské lavice našej školy, mala priezvisko Šidelská a je absolventkou odboru obchod a podnikanie. Dámy a páni, ctení hostia, želám vám pekný kultúrny zážitok a krásny deň.
Pod nohami rozprestretá lúka zelená, kto pozbiera všetky kvety moje srdce má. Kto koberec vyšívaný očiar prinesie, tomu budem patriť celá dávno znamenie. Viac než všetky dary sveta, pre mňa je tvoj dar, keď si kľakne tvoja vernosť mojou predová. Nech ma nikdy nebolieva láska nechcená, máme srdce pripútané, vám nesie nás. Na bielého konia posaď ma a leď, dolinami, vrchmi, cez ten šíry svet. Na bielého konia, čo docvála k nám, poletíme s láskou tam, hore ku hviezdam. Aj keď sa nám nad hlavami pohodí nerozdelia našu cestu navždy spletenú. Nájdeme si takú cestu, čo je blízko nás, ktorou chodí ľudské šťastie, keď v sebe máš. Na bielého konia posaď ma a leď, dolinami, vrchmi, cez ten šíry svet. Na bielého konia, čo docvála k nám, poletíme s láskou hore ku hviezdam. Na bielého konia posaď ma a leď, dolinami, vrchmi, cez ten šíry svet. Na bielého konia, čo docvála k nám, poletíme s láskou hore ku hviezdam. Na bielého konia posaď ma a leď, dolinami, vrchmi, cez ten šíry svet. Na bielého konia, čo docvála k nám, poletíme s láskou hore ku hviezdam. Na bielého konia posaď ma a leď, dolinami, vrchmi, cez ten šíry svet. Na bielého konia, čo docvála k nám, poletíme s láskou hore ku hviezdam. Teraz Paťo príde, zoberie gitaru a zaspá. She told me she was regular, I ain't even take the motherfucking dick out my body. It's the opposite. She want me to fly her, so I cop the jet. Must be thinking I'm a one-way ticket on the runway, tripping in my feng shui, sipping on a Sunday. One of y'all niggas gon' be fucking with me. I got 2 bad bitches gon' be ruling my feet. I got 2 young niggas down the bus of the heat, and all y'all ain't got nothing on me. Ooh, not one of y'all niggas gon' be fucking with me. I got 2 bad bitches gon' be ruling my feet.
tell the bus of the heat. And oh, y'all ain't got nothing.
Nechcel som, aby ste mali pocit, že sa objavilo, už potom ho nebolo vidieť. Opäť som tu. Pre túto chvíľu by som sa vás chcel tak spýtať, nemusíte odpovedať, stačí, keď si tak len premyslíte, čo by ste povedali, tak čo vy na túto školu? 135. výročie, to je určite vek, po ktorom túžia mnohé organizácie. My sa tešíme, že tu spolu s vami dnes môžeme oslavovať. Ja som nechcel rozprávať veľa, na to sú tu iní. Napríklad už o chvíľočku privítame na tomto pódiu šarmantnú mladú dámu, ktorá si okolo seba vybrala tím spolupracovníkov, veľmi šikovných, kreatívnych, vďaka ktorým sa nielen táto škola posúva stále do ďalšej a ďalšej budúcnosti, ale vďaka ktorým sme mohli pripraviť aj túto dnešnú akadémiu. Dámy a páni, dovolte mi pozvať na pódium pani riaditeľku Strednej odbornej školy gastronómie a služieb, pani doktorku Andreu Klačekovú. Vážené dámy, vážení páni, milí študenti. Všetko plynie, nič nie je nemenné. Roky, dni, sekundy. Užívať si preto každú chvíľu ako jedinečnú je dar. Táto slávnostná chvíľa je nielen jedinečná, ale predovšetkým plná emócií, ktoré vo mne rezonujú. Radosť strieda napätie, hrdosť pokoru. Radosť toho, čo sme dosiahli. Hrdosť na to, kam sme sa ako škola od jej vzniku posunuli. Cítim však aj veľkú zodpovednosť a vďačnosť, pretože bez správnych ľudí by škola bola iba prázdnou budovou. 135 rokov existencie jednej školy v krajine plnej zmien je unikát. V tejto vete je ukryté veľké množstvo životných príbehov. Zostal tu kus života nielen študentov, pracovníkov školy, ale aj našich priaznivcov a podporovateľov. V pamäti mnohých, ktorí vyučovali, študovali alebo pracovali v tejto inštitúcii, ostalo tisíce spomienok a je na čo spomínať. Chcela by som pripomenúť aj dôležité mená riaditeľov školy, ktorí nemalou mierou prispeli k rozvoju tejto organizácie a zanechali v histórii hlbokú a nezabudnutelnú stopu. Prvým riaditeľom školy bol Samuel Borovička. K ďalším významným osobnostiam novodobej histórie školy patrili napríklad páni Michal Vinc, Jozef Vaľko či Peter Kakaščík, ktorých touto cestou srdečne pozdravujem. Stredná odborná škola gastronómie a služieb v rôznych podobách odolala, vyrástla a zaujala svoje pevné miesto medzi úspešnými strednými školami na Slovensku. Nie, nesúperíme o akademické tituly, ale snažíme sa byť najlepší v tom, v čom sme výnimoční. Sme škola praxe a praktických vedomostí v modernom svete. Vojsť do našej školy znamená cítiť voňavý chlieb, vnímať bzučiaci roj v kuchyni, v cukrárni, v bufete, stretnúť milý personál v jedálni. Je to práca
žiakov, ale predovšetkým mojich kolegov, pedagógov, ktorí každý deň venujú kúsok seba a mnohokrát s nesmiernou dávkou trpezlivosti odovzdávajú svoj či skúsenosti tým, ktorí jedného dňa budú mať v rukách svoj vlastný život. Z tradičnej školy, ktorá niekoľkokrát menila svoj názov i sídlo, sa pomaly rodí škola moderná a digitálna, s veľkým rešpektom pred ekológiou a životným prostredím. Sme zelená škola s novými technológiami, ktoré nezadržateľne zasahujú aj školstvo a nás posúvajú vpred. Digitálne platformy, tablety, virtuálna realita či robot na vyučovacích hodinách sú už našou každodennou realitou. Ďakujem všetkým pedagogickým i nepedagogickým zamestnancom, ktorí písali históriu našej školy, ale aj tým, čo píšu jej súčasný príbeh. Všetci nesiete pravú esenciu školy ďalej. A ja som vďačná, že aj ja som jej súčasťou. Toto nie je budova, to nie je stavba, toto je živý organizmus. Plný spomienok, zážitkov, udalostí, nádejí a pekných chvíľ. Je to miesto, kde sa rodia priateľstvá, kde študenti objavujú svoje schopnosti a kde pedagógovia odovzdávajú kus seba, vytvárajúc tak priestor pre rast a vzdelanie. Vďaka patrí aj Rade školy a Prešovskému samosprávnemu kraju, osobitne pánovi predsedovi Milanovi Majerskému za veľkú pomoc, podporu a že nám veríte. Že nám viete poradiť a vždy podať pomocnú ruku. Veľké ďakujem, drahí rodičia, vďaka za vašu dôveru k nám, za to, že vytvárate deťom tie najlepšie podmienky, aby na štúdium sa mohli plne sústrediť. No a vďaka patrí našim študentom, ktorí sú srdcom a dušou našej školy. Ste tými, ktorí každodenne naplňate chodby smiechom, radosťou a energiou. Vaša oddanosť učeniu a neustále úsilie sú prameňom našej hrdosti. Bez vás by naša škola stratila svoju výnimočnú vitalitu. Nech sa vaše cesty po ukončení štúdia rozvetrávajú do sveta s hlbokým pochopením, múdrosťou a láskou voči tomu, čo robíte. Moja veľká vďaka patrí primátorovi mesta Prešov, Františkovi Orhovi a vedeniu mesta za spoluprácu a podporu školy pri plnení náročných úloh. V neposlednom rade ďakujem riaditeľom základných škôl, stredných škôl, vysokých škôl, školám, našim družovným v zahraničí, rôznym partnerom školy a prevádzkam v duálnom vzdelávaní. Ste nám neoceniteľnou pomocou pri vzdelávaní a výchove našich žiakov. V tejto chvíli, keď odznievajú posledné slová, nechcem len povedať ďakujem. Chcem, aby každé slovo ďakujem vyznelo ako úprimný výraz vďaky, hlboký cit za všetky tie roky, ktoré sme spoločne prežili. Nech sa každé slovo ďakujem nesie v tóne hrdosti na našu školu, v tóne lásky k vzdelaniu a v tóne nádeje na to, že aj budúcnosť bude niesť v sebe krásne príbehy a úspechy našich žiakov. S láskou k našej Alma Mater ďakujem vám všetkým za to, že spoločne tvoríme tento jedinečný príbeh.
Nech nás spája nielen minulosť, ale aj túžba po ďalších úspechoch. Ďakujem. Ďakujem za milé a povzbudivé slova pani riaditeľke Strednej odbornej školy gastronómie a služieb, dámy a páni. A pre túto chvíľu mi dovolte pozvať a poprosiť o niekoľko slov aj zástupcu zriaďovateľa našej školy. Poprosím, aby k nám na pódium vystúpil vedúci odboru školstva vyššieho územného celku Prešovského samosprávneho kraja, pán Ján Furman. Vážená pani riaditeľka, kolegyne, kolegovia z radov pedagogických zamestnancov, nepedagogickí zamestnanci, ctené dámy, vážení páni, milí študenti. Skôr než začnem rozprávať, teda chcem vám odovzdať pozdrav od predsedu Prešovského samosprávneho kraja Milana Majerského, ktorý fyzicky nemohol prísť, ale duchom je prítomný, teda pozdravujem vás všetkých. 135 rokov je zaujímavý letopočet, zaujímavý počet rokov. Možno niektorí by sme chceli aj toľko rokov sa dožiť. A možno, že nie. Ale keď zoberieme túto inštitúciu, teda, ktorá dnes slávi toto krásne jubileum, asi má to opodstatnenie, prečo tu v Prešove je. No sa môžeme zamyslieť teda, že čo mysleli tí ľudia, ktorí ju zakladali, či fakt dožije tých 135 rokov? Bude to inštitúcia, ktorá bude mať plejádu mladých ľudí, ktorí tu sedia a tešia sa zo života, zo školy. Alebo očakávali teda, že tá škola nebude mať takú dlhú trvácnosť. Určite má zmysel teda, že ju založili. Určite má svoje miesto vo všetkých vzdelávacích inštitúciách, ktoré sú v meste Prešov a samozrejme aj v Prešovskom samosprávnom kraji. Dokázala prežiť 2 svetové vojny, dokázala prežiť rôzne zriadenia a dnes vlastne je v tom rozkvete. Ale nebyť vás, ktorí tu momentálne sedíte, teda pamätníkov, tých, ktorí ste učili na tejto škole, nebyť tých, ktorí tu boli pred vami, táto škola by určite takto nepovyrástla. Moje veľké ďakujem práve patrí tým, ktorí ju zakladali, ale aj tým, ktorí ju zveľaďovali a zveľaďujú aj naďalej. Veľké ďakujem patrí hlavne pedagógom, lebo tí dávajú tú svoju dušu do vzdelávania, vštepujú tú múdrosť mladým ľuďom, aby potom, keď už nastúpia na svoju vlastnú cestu, vedeli správne sa zariadiť. Viete, Ján Amos Komenský hovorí: hlboko sa pokloň oráčovi, lebo dáva chlieb. Ešte hlbšie matke, lebo dáva život. No najhlbšie sa pokloň učiteľovi, lebo ten z ľudskej bytosti robí človeka. A ja sa vám chcem všetkým fakt teraz hlboko pokloniť. Páni učitelia, páni učiteľky. To, čo robíte, je neoceniteľná práca, ktorú nikto nedokáže oceniť, len tí, ktorí svoje povolanie naozaj milujú. Sám som bol za katedrou 25 rokov a viem, o čom hovorím.
A mňa nesmierne teší, že takíto oduševnení ľudia sú aj na tejto škole. Moje ďalšie ďakujem samozrejme patrí nepedagogickým zamestnancom, bez ktorých by škola neexistovala. Ďalej rodičom, všetkým sympatizantom, ktorí sú v rámci školy zapojení do rôznych aktivít. V neposlednom rade žiakom, ktorí ju reprezentujú jednak svojou šikovnosťou, svojim umom, ktorý častokrát aj ja vydávam, pretože na týchto aktivitách, ktoré robíte, sa často zúčastňujem. Veľké ďakujem patrí samozrejme aj zamestnávateľom v oblasti duálneho vzdelávania, ale aj v rámci praktických činností, lebo bez nich by táto škola nemala tú reálnu prax, ktorú dnes mladí ľudia potrebujú. Čo si želať do budúcna? Ďalších 130 rokov? Nebude to veľa? Kto vie? My tu už nebudeme, ale určite želať tej škole, aby sa naďalej rozvíjala. My v rámci Prešovského samosprávneho kraja sa budeme snažiť pomáhať, nielen finančne, nielen materiálne, ale určite aj svojím prístupom manažmentu školy, ale aj samozrejme každému pedagógovi, ako len to bude možné a čo budeme mať v našich silách. Škola ide do ďalších projektov. Školu sme vybrali do ďalšej fázy Catching Up Regions, aby sa zdokonalila aj v tejto oblasti, teda dobudovania materiálno-technických vecí, ktoré sú tak potrebné pre praktickú aj teoretickú výučbu. Viete, ja som v tom ďakovaní schválne vynechal jeden segment. Asi viete, ktorý to je. A to je manažment školy. Hlboko sa skláňam pred riaditeľmi, od začiatku až po súčasnosť, ktorí dokázali túto školu viesť. A súčasná pani riaditeľka taktiež veľká vďaka, lebo patríte do plejády pedagógov a riaditeľov škôl, ktorí budujú. A mňa to nesmierne teší. A ako krásne vás osvietili, teda pánov riaditeľov v tej rade, teda tak krásne vidím tú perspektívu teda všetkých riaditeľov, ktorí sú tu v rámci Prešova alebo aj z okolia. Mňa to nesmierne teší, že táto spolupráca nie len v rámci tejto školy, aj ostatných škôl takto dobre funguje. Takže, vážená pani riaditeľka, ja vám želám celého srdca do ďalšej vašej činnosti, teda aby ste mali stále o koho sa oprieť. Aby ste mali kolegov pri sebe, ktorí vás budú podporovať. A nemyslíte si, že to pôjde stále veľmi ľahko. Budú prekážky, budú ťažkosti, ale sami to nezvládnete. Preto je dobré mať ten skvelý tím a ja vám želám, aby tento tím ste mali čo najdlhšie pri sebe, ktorý vás bude podporovať. A celej škole želám, nech sa jej darí, nech má aj naďalej skvelých pedagógov, z ktorých bude cítiť nie len vedomosť. Po vedomosti naberieme skadekoľvek. Nezabúdajte, drahí pedagógovia, že sme predovšetkým ľudia. Nech cítiť tú ľudskosť, ako aj Komenský povedal. Áno, z tej ľudskej bytosti robíme človeka. Nezabúdajte na tú človečinu aj pri svojich výchovno-vzdelávacích povinnostiach. A vám, milí študenti, milí žiaci, nech sa darí. Tí, ktorí budete maturovať, tí tu máte za pár, ale aj tí ostatní. A nech sa vám darí a nech ste tí, ktorí budú niesť to hrdé meno školy, pretože najdôležitejšie je stotožniť sa s tým, čo robím a čo reprezentujem aj navonok. Pretože nie je to len úloha pedagógov, úloha manažmentu, ale hlavne vás. Lebo vy ste to zrkadlo školy, ktorú keď opustíte a našľapnete do vlastných životov, bude v tých vašich životoch vidieť.
Ďakujem veľmi pekne ešte raz všetkým a prajem ešte krásne popoludnie. Vážení hostia, dámy a páni, milí študenti, odzneli tu krásne slová, mnohé z nich boli plné vďaky a tak mi prišlo, že pri takýchto slávnostných príležitostiach je pekné poďakovať tým, ktorí sa určite nemalou mierou pričinili nielen o rozvoj školy, ale aj o jej dobré meno, na ktorých by sme nemali zabúdať a na ktorých by sme mali dlho pamätať. Dámy a páni, dovolte mi pozvať k nám na pódium mojich kolegov, ktorým sa chceme takto verejne poďakovať za ich obetavú a dlhoročnú prácu. Dámy a páni, na pódium pozývam pani inžinierku Janu Masarykovú. Na pódium tiež pozývam pani magisterku Máriu Petrušovú. Vážení hostia, ďakujeme tiež pánovi inžinierovi Jozefovi Leškovi, ktorého taktiež pozývam na pódium. Keby sme vedeli, Veľmi ďakujem patrí aj pani Ľubomíre Kvašňákovej. Na pódium pozývam taktiež pána magistra Mareka Gajdoša. Poprosím, aby k nám na pódium tejto nádhernej sály prišla aj pani bakalárka Blanka Kormošová. Ďalším dlhoročným pracovníkom, ktorému patrí naša vďaka, je pán Martin Mizerák. oficiálne meno je privedli. Vážení hostia, ďalej pozývam k nám na pódium pána bakalára Františka Vargu. Veľké ďakujem patrí tiež pani Ivete Honzovej, ktorú taktiež pozývame na pódium.
poďakovanie patrí aj pani inžinierke Darine Brehulovej. Nech sa páči. Na pódium taktiež poprosím prísť pani bakalárku Máriu Gajdošovú. Naše poďakovanie patrí taktiež pani magisterke Marte Pavúkovej. Zaslúžená vďaka patrí aj pánovi bakalárovi Arpádovi Šimonovi. Dámy a páni, trošičku ma mrzí, že tu nemôžeme byť úplne všetci, ale niekedy človek mieni a okolnosti menia. A takto na tomto pódiu by sme chceli privítať, ak by boli medzi nami v tejto miestnosti, pán Julius Čajko, pani bakalárka Emília Sabolová, a pani magisterka Jarmila Samoľová. Dámy a páni, všetkým vám srdečne ďakujeme a prajeme do vašich rokov, vašej práce, veľa elánu, zdravia, úspechov a samozrejme nekonečnú lásku k vašej práci.
Ahoj, ja som Sofia. Ahoj, ja som Mário. Nuž, a toto je naša škola. Pani riaditeľka s vedením školy usilovne pracujú na taktike, vízii a stratégii, ako nám zabezpečiť ďalších minimálne 135 rokov. To sa chceme pričiniť aj my. Preto veľmi dôsledne ščítavame, odčítavame, násobíme a počítame. Ekonomicky myslíme. Učenie sme dôrazne postavili od základov poznania a poriadne zakorenili. Na koreň sa chceme dostať aj najmenším stavebným a funkčným jednotkám všetkých živých organizmov, ktoré skúmame v Petriovom miske v našom super labáku. Pod mikroskopom nenájdeme potrebné teoretické poznatky, tie dostávame vo veľkom v odborných učebniach. Energiu na to máme vďaka dobrej kávičke od našich šikovných baristov. Samozrejme venujeme sa aj envirotémam, veď sme zelená škola a momentálne vermikompostujeme a sme pyšní na naše dievčence. Aký dažďovkový džúsik bude? Chémia nám to povie. pH kyslosť a zásaditosť v triede pri vyučovaní určuje aj forma vzdelávania. Keď popri učení máme aj trochu zábavy, hneď sme menej kyslí. Aj tie najpoznatky sme chceli spojiť so zábavou. Viete, koľko toho sa naučíme hrou? Keď napríklad spojíte inteligentné črepníky s inteligentnými žiakmi, inteligentný humor predsa nesmie chýbať. Jazyky, fenomén doby. Bez nich sa dnes nepohneme ani na krok, denne by sme mali venovať aspoň 30 minút, učenie nás však baví, na hodinách používame rôzne aplikácie, vyberáme texty, ktoré sa nám páčia, ale hlavne sa pripravujeme a učíme systematicky a čas s jazykom vieme stráviť aj bez toho, aby sme neustále sedeli nad knihami. Odborné vzdelávanie a príprava nás majú vybaviť znalosťami, zručnosťami a kompetenciami, ktoré sú potrebné v konkrétnych povolaniach. U nás však dokážeme nielen vzdelaním, ale výchovou formovať slobodne uvažujúcich a tvorivých mladých ľudí, nepracujeme pod nátlakom, nehodnotíme neúspech, ale využívame potenciál ako individuality, tak aj tímu, ako aj v našom školskom parlamente. Moderné technológie, povedzme si pravdu, majú aj výhodu. My teda dosť šetríme lesy. Ale stále sme vďační našim slovenským, jazykovým a literárnym velikánom, že sme dnes slovenský hovoriaca škola. Naša škola nás pripravuje aj na biznis. Už teraz mám prázdnu peňaženku, keď pomyslím, koľko daní budem musieť zaplatiť. Pekný tvorivý duch potrebuje pekné telo. My sa vieme postarať aj o túto horúcu zložku na studenom ľade. O nášho ducha sa stará aj naša sestra. Kameňom medziľudských vzťahov je komunikácia. Vyjadriť to, čo cítime a čo potrebujeme. A tento kľúč úspechu naša škola dáva aj nám. Zamestnávateľia, pozor! Prichádzame na trh. Konkurencia je tvrdá, ale my sa nebojíme. Sladké zázraky a potešenie na objednávku, veď Vianoce sú pred dvermi. A cítite tú vôňu? Čerstvá polievočka sa už varí. Odborný dohľad našich majstrov, odborného výcviku nám dáva odvahu aj zručnosti pripravovať gastronomické zážitky. Dobré jedlo je základom fungovania. Správne jesť je však umenie. Dávame si záležať na kvalite prevedenia jedál, lokálnosti surovín a minimalizovaní potravinového odpadu. Snažíme sa využiť časti potravín, ktoré sa už normálne považujú za odpad. Sme majstri studenej kuchyne. Okrem teoretických, jazykových znalostí, ovládania moderných technológií, disponujeme aj praktickými zručnosťami. Určite oceníte našu iniciatívu a ochotu učiť sa nové veci. A takto spolu veríme, že tých ďalších 135 rokov bude pre nás malina.
Prajeme vám všetkým príjemný dobrý deň. My sme ľudová hudba Bratrikovci, no a mnohí sa pýtate, prečo sme tu práve my dnes prišli. No, ja vám to teraz prezradím. Mnohí možno viete, možno neviete, pred pár rokmi som ako študent zasadal do lavic tejto školy. No a síce som sa nezamestnal v odbore, v ktorom som vyštudoval. Dúfam, že sa pedagógovia za to nehnevajú. Ale chcem im veľmi pekne poďakovať za to ich úsilie, ktoré vynaložili a stále sa o to snažia, aby tá škola rastla, aby tí študenti išli z tejto školy do praxe dobre pripravení. No a dovolím si povedať, že dnes, aj keď nie na tejto škole, ale som jedným z vás, som váš kolega. No a týmto chcem veľmi pekne poďakovať aj vedeniu školy, aj pani riaditeľke za pozvanie, že sme tu dnes my, ľudová hudba Bratrikovci, mohli prísť a spríjemniť vám toto krásne výročie školy. Prajeme škole veľmi veľa dobrých študentov, usilovných, zdatných a nech sa vám darí všetkým. Prajeme vám príjemný umelecký zážitok. Ja,
Oče nepočenil už medzi nami. Dal som se pri otrovi stýr dubohý. S jedným budem ženu víci a s tým druhým veci a s tým veci. Ja čisto pôjde na zále. S jedným budem ženu víci a s tým druhým veci a s tým veci. Ja čisto pôjde na zále. Janičku, ore kolaničku, poza tebou ide žandár na koníčku, poza tebou ide žandár na koníčku, žandár na koníčku, s milými lancami, ucekaj Janičku, bice nezlapali, ucekaj Janičku, bice nezlapali. We the big town stars, and they sell for us. The beats don't fall in.
chicks. Angel Caucasian black police. Cause we the showstoppers and the cheap rockers, number one cheap rockers. Y'all know who we are. Y'all know. We the stars, they rockin' all the girls for the bar. Rockin' the girl with that bodyguard. She be.
vôbec. Strong and come
som sa premenil.